Zdravím všetkých priaznivcov FM Slovakia.com, opätovne Paťo alias Patres 10 a tentokrát s novým videom o tých túloch alebo nástrojoch, ktoré nám FM prináša. Okrem samotnej hry máme vždy každý rok k dispozícii editor a resource archive, čiže nejaký extraktor zdrojov alebo archívov, ktoré sú priamo vo Football Manager. A na čo tento tool slúži, si vysvetlíme za chvíľočku. Takže náš Resource Archive je jednoduchý nástroj, ktorým viete vyťahnuť určité veci, ktoré sú priamo v hre. Tieto veci sa vyťahujú kvôli tomu, aby ste ich vedeli editovať, a toto robia všetci tí grafici alebo tí ľudia, ktorí napríklad robia skiny, tak si vyťahnú základný skin a následne ho upravujú. Niektorí ho upravujú cez panely, čiže cez config file, menia zdrojové kódy jednotlivých obrázkov alebo obrazoviek a dotvárajú svojím kódom vizuál tej danej hry. Iní si zoberú iba ten klasický base skin a upravujú napríklad iba grafické prídavky, ktoré sú v tom skine zakomponované. A potom tu máme zase ďalšiu skupinu ľudí, ktorá sa sústreďuje na tú grafickú časť, ktorá je v tej hre. Čiže sú tam napríklad fotky, sú tam napríklad štadióny, ktoré sme si ukazovali v minulom videu. Sú tam napríklad dresy, ktoré robíme my v fmslovakia.com na našom projekte All Star Kit Makers. A samozrejme sú tam aj iné veci, ako napríklad trofeje, kompletné textúry, lôb, trávniky a tak ďalej a tak ďalej. Je tam veľmi veľa vecí, ktoré dokážete zmeniť, alebo ak ste troška šikovní, viete si vytiahnuť ich originál a následne si ho prispôsobiť tak, aby sa páčil vám. Takže my sa na to pozrieme, ako sa to teraz robí. Čiže v prvom rade samozrejme ten Resource Archive si musíme stiahnuť, respektíve nainštalovať do našeho počítača. To spravíme klasicky v Steame. Pôjdete do knihovne alebo library po anglicky. Kliknete si na knihovňu a tu si vyberiete aj nástroje. Ako náhle si zakliknete nástroje, tak k všetkým hrám, ktoré máte zakúpené, sa vám, ak nejaké nástroje tam sú, sa vám aj objavia. Následne si dáte Football Manager, stačí iba začať písať a už tu vidíte Resource Archive. Ja už som si ho nainštaloval. Je to aplikácia, ktorá je súčasťou Football Manager, tak ako aj editor. A ak ju máte nainštalovanú, viete si ju následne aj spustiť. Takže ja si ju spustím a teraz čo musíte spraviť je stlačiť toto tlačítko Extract Archive. A nájdete si samozrejme umiestnenie, kde ste si nainštalovali hru. Klasicky, ak ste nič nemenili a váš Steam je nainštalovaný na základnom harddisku, čiže na C, kde máte svoj systém, tak budete mať nainštalovaný Steam na C a pôjdete znova do Steam Apps, potom do Common, Football Manager, v našom prípade FM22, potom pôjdete do Data a následne do Game. Ak by ste išli len do Data, vidíte tu toto sú tie archívy, ktoré viete extrahovať. Čiže máte tu veľa veci, ktoré sú priamo v hre, nie sú viditeľné po nainštalovaní, lebo sú vložené priamo v hre a systém ich neukáže. Sú to veci, ktoré vy teraz nepotrebujete. Vy, keďže si chcete vytiahnuť iba tú grafiku ako takú, vojdete do Game a nájdete si samozrejme, tu vidíte ten skins, čiže tu, kebyže ste si dali extrahovať toto, tak si extrahujete samotný defaultný skin, ale my chceme grafiku. Čiže si otvorím, označím si tento súbor graphics, dám load a teraz sa ma pýta, že kam to chcem extrahovať, čiže kam to chcem vytiahnuť. Ja mám samozrejme u seba záložku FM Addons a označím si to nejaký z týchto adresárov, napríklad to others a dám select. A následne ten Resource Archive mi vyextrahuje všetky súbory, ktoré sú v rámci toho súboru graphics práve do tohto adresáru.
Takže Resource Archive nám už konečne extrahoval všetky súbory a teraz si prejdeme do prieskumníka a pôjdeme sa pozrieť priamo tam, kde som si to extrahoval. U mňa to je tvorivosť, následne sme v FM Addons a Other. Sem sme si to dali extrahovať. A ako vidíte, už tu máme aj zložku Graphics. Pre lepšie pochopenie, presne takto, ak máte následne v adresári FM22, čiže Football Manager 22 vo vašich dokumentoch, uložené jednotlivé súbory, tak tie v tejto štruktúre sa vám následne vedia aj načítať do hry. Samozrejme potrebujete k ním aj config file, ale toto je presne to základné uloženie všetkej grafiky, ktorú FM používa. Ako vidíte, tak ten súbor Graphics, ktorý som extrahoval, má 639 MB a obsahuje priečinky ako sú backgrounds, banners, demo, FaceJam, languages a tak ďalej a tak ďalej. A samozrejme v súbori config XML. Otvoríme si ten adresár a tu vidíte, čo všetko je schované v tej grafike. Čiže máme tu backgrounds, čiže to je nejaký ten základný background, ktorý poznáme, je využívaný v hre ako takej, ako základný background. Máme tu bannery, to sú tie na štartovacej obrazovke, kde máte možnosť prekliknúť sa cez hlavné menu na stránku Football Manager a zaregistrovať sa vlastne do FMFC. Potom tu máme languages, sú to iba vlajočky pre jednotlivé jazyky, ktoré Football Manager používa, čiže v tom menu, keď si v drop-down menu vyberáte jazyk, ktorý by ste chceli použiť, tak tam vidíte túto ikonku tej vlajočky. Potom tu je main menu, to je samozrejme hlavné menu, ktoré by ste si tiež vedeli editovať. Tu máte napríklad ten základný background dresov, ktoré sú, niekto by to možno že chcel využiť na svoju vlastnú tvorbu. Máte tu toho manažéra, ktorý štandardne býva a tak ďalej a tak ďalej. Máte pictures a tu sa dostávame presne k tej časti, ktorú editujeme my a dosť často. Sú tu ads, ktoré vidíte, tie reklamné banery, aj samozrejme na štadiónoch. Viete si ich rozdeliť pre jednotlivé ligy. Napríklad toto je Kanada, čiže v Kanade sa zobrazujú tieto reklamné banery. Tie následne viete pomeniť. Tu sú tie základné, defaultné, čiže toto sú tie, ktoré vidíte štandardne pri nelicencovaných ligách. Tie si takisto viete zmeniť, ak by ste chceli. Potom tu máme balls, viete si upraviť pre jednotlivé ligy, si viete vytvoriť vlastné textúry, lob, s ktorými sa hrá, následne to editujete cez config file, kde priraďujete v rámci configu. Ako vidíte, tento config napríklad hovorí pre A-League použij zo súboru A-League do grafiky pre súťaž. Je to grafika, obrázok, lopta, je ID súťaže a ako default. Následne tu máme napríklad dánsku Superligu, čiže Superliga White, názov súboru Superliga White, použij pre grafiku, obrázok, lopta, IDčko súťaže, default, respektíve Superliga použij pre túto dánsku Superligu v zime. To je presne o tom, že tento config file vždy hovorí, čo sa kde má načítať a kedy. Keď sa naučíte postupne ovládať tie jednotlivé príkazy, tak už vám to príde intuitívne, čiže nebudete tam musieť hľadať za tým nejakú veľkú vedu, ale pokiaľ to nepochopíte, tak treba skúšať. Ďalej sa môžeme vrátiť do Pictures, máte tu FaceGen Manager, čiže tu sú nejakí tí vygenerovaní manažéri, tí takisto môžu byť zmenení. Viete si tam dať úplne iné ikony tvári, ako tieto základné. Máte tu vlajky, ktoré sa používajú pri jednotlivých národnostiach. Tie takisto viete zmeniť. Máme tu dresy, ktoré využívame my. 2D pre brankárov.
je tu presne tá štruktúra, ktorá musí byť zmenená, ak chcete zmeniť štýl dresov, aby nejako vyzerali. Máte tu aj ten config file k tomu a tak ďalej a tak ďalej. Tu sú naše outfields, čiže tie, ktoré robievame my, napríklad default. Toto sú základné defaultné, ktoré používa FM, ale ak ich nahradíte napríklad našimi, tak my máme presne takúto istú štruktúru, len ten design je prerobený do FC12. Potom je tu samozrejme adresár aj pre 3D. Ak by niekto chcel sa naučiť robiť napríklad v 3D alebo 3D dresy, tak si vie zobrať defaultné dresy a použiť ich štruktúru ako ten základ. Tu vidíte, že kde presne má byť kolier, to je predok, tu je zadok, to je rozdelené, čiže to je predná časť dresu, tu je zadná časť dresu, tu sú rukávy, toto sú krátke rukávy, sú dlhé rukávy, ja viem, kde sa čo nachádza, tento spodok sú napríklad trenírky, táto časť sú štucne a tak ďalej a tak ďalej. Viete si to pozrieť napríklad aj na už vytvorených dresoch, viete si ich presne si teraz pozrieť, napríklad vidím, že tu je presne predelenie prednej časti, tu mi predná časť končí, tu je zadná časť toho dresu, tu sú tie štucne, tu sú presne trenírky a tu sú rukávy. OK, môžeme sa vrátiť späť, tu sú základné logá, čiže tu je background, ako sa používajú napríklad v tom touch. Potom sú tu tie klasické logá pre kluby, napríklad toto sú základné, ktoré sú pre licencované ligy. A máme tu samozrejme aj defaultné pre competitions, čiže pre súťaže, alebo klasické pre, ak nemáte žiadny logopak nainštalovaný. A máme tu players, čiže to sú už fotky klasické, napríklad tu máme španielský Madrid, máte tu fotky originál hráčov, štandardne FM využíva ešte aj masku, aby vedelo, lebo má čierne pozadie pri tom obrázku a tou maskou to čierne pozadie odstráni. Klasické cutout, ktoré sú robené, už majú tú masku danú na ten obrázok, čiže tu je transparentné pozadie. Ako vidíte, fotky sú v rozlíšení 250x250, čiže FM už pokračuje troška vo vývoji, presne o tomto sme sa rozprávali aj medzi All Stars Kitmakers, že FM postupne tým, že sa rozlíšenia monitorov zväčšujú a detaily grafík sú lepšie, tak aj FM sa snaží troška evolvovať svoj vizuál a z pôvodných na začiatku niekedy 90x90 pixelov, teraz štandardne používaných 180x180 už prechádza na 250x250 a preto aj my rozmýšľame nad tým, že či pôjdeme nejakým iným štýlom pri našich dresoch, ktoré budú samozrejme rozmerom väčšie, pretože naše FC12 sú 420x420 pixelov. A už máme takých pár návrhov, že kam by sme mohli ísť. Snažili sme sa pretvoriť aj ten štandardný FC12 štýl do väčšieho rozlíšenia, ale žiaľ, nedarí sa nám to kvôli tej textúre, ktorá je príliš malá a zrnitá a podobnú textúru zohnať v dnešnej dobe je naozaj veľmi ťažké v dobrom rozlíšení, čiže možno sa postupom času stane, že vám predstavíme nový štýl, alebo možno, že aj viacero nových štýlov a necháme vás, komunitu, vybrať, ktorý štýl by sa vám z tých veľkých rozmeroch páčil a či by ste boli ochotní prejsť na tento nový štýl, alebo by ste boli radšej, keďže sme zostali tvoriť v tom FC12 štýle. Ale zatiaľ je to iba hudba budúcnosti, čiže nemusíte sa báť, FC12 zostávajú zatiaľ tak, ako sú, ale už sa pripravujeme aj na evolúciu z našej strany. A potom tu máme už spomínané štadióny, kde máme nejaké tie základné obrázky pre štadióny a tie sa tiež dajú zmeniť. Čo sa tu dá samozrejme ešte zmeniť, sú napríklad trofeje. Tieto sa dosť často
vytvárajú tiež. Je to jeden z prídavkov, s ktorými si viete vy oživiť svoju hru. Tu máte tie základné, default, ale pre jednotlivé štáty si viete vytvoriť vlastné. Napríklad Nemecko ako také, čiže Bundesliga, druhá Bundesliga a tretia liga majú kúpenú licenciu, tým pádom vie FM použiť originálne obrázky Bundesligového pohára, druholigového pohára, treťoligového pohára, takisto ako aj DFB Pokal alebo Supercup. Viete si tieto obrázky vytvoriť pre všetky ligy, treba ich samozrejme orezať, aby mali prehľadné pozadie a následne cez config file viete spraviť to, že napríklad u nás na Slovensku, ak by ste si zohnali obrázok Fortuna ligového poháru, budete ho mať na priehľadnom pozadí, tak napíšete proste config file, nový riadok, kde napíšete record from, ako sa bude volať ten obrázok, to graphic pictures competition, čiže comp, sem dáte ID tej súťaže, čiže Fortuna ligy a dáte tam trophy nakoniec a následne vám v hre ten váš obrázok tej Fortuna liga Essencia, tuším sa volá ten pohár, načíta v rámci skinu medzi trofejami. Aj takéto veci sa dajú robiť. Je to iba čisto na vás, ako si upravíte celý ten Football Manager. Ak viete ako a ste troška zbehli v grafike, dá sa to spraviť. Takže to by bolo na začiatok o tom, ako funguje ten Resource Archive, aby ste vedeli, že dajú sa vytiahnuť samozrejme aj nejaké tie základné veci z toho Football Manager, ktoré si viete následne samotne upraviť. Dúfam, že som vás moc nenudil a že vám aj toto video trošku pomohlo a pochopiť, ako funguje grafika vo Football Manager. Ak budete mať náhodou nejaké otázky aj k tomuto, neváhajte napísať komentár. Samozrejme poprosím vás, ak sa vám video páčilo, opätovne dať mu like a taktiež aj odber, pretože to posúva celý kanál dopredu, aby sa dostal medzi viac a viac ľudí. A ak si myslíte, že by si to zaslúžilo aj zdieľanie, jednoznačne neváhajte a zdieľajte to medzi vašimi kamarátmi, ktorí viete, že hrávajú Football Manager alebo respektíve by ich to mohlo baviť niečo takéto sledovať. Ďakujem ešte raz veľmi pekne, zdraví vás Paťo a dúfam, že sa vidíme na budúce. Ahojte.